What's up besties? Vítam ťa pri druhom YouTubeovom videu. Ak si to nová, ahoj, som Nela, tvorím content o fitnesse a zdravom životnom štýle a všetkom, čo je s tým späté. Ak to nová nie si, vítaj späť. I missed you. Tento týždeň si preberáme môj celý week of workouts. Dúfam, že dostaneš nejaké také náhľady do toho, ako naozaj vyzerajú moje tréningy. Ako sa mi častokrát nechce cvičiť, ale aj tak idem. Takže go grab yourself a snack, a coffee, whatever. Najlepšie Monster White Ultra. And enjoy! Bestie, ja keď ti poviem, že toto video ma testuje tak, ako ma ešte nikdy nikto netestoval. Tento voiceover robím už tretíkrát. Som veľmi rada, že tu si je a verím, že táto tretia verzia tohto voiceoveru je už tá, ktorú aj ty uvidíš. Takže prosím, daj mi svoj palec, daj mi svoje oči. A keď to neurobíš, v pohode, ale maj na pamäti to, že ja raz prídem a ten tvoj palec a tie oči ti zoberiem. Anyway, welcome to the full week of workouts. Cieľom tohto videa je ukázať ti taký realistický priebeh mojich tréningov, pretože na Instagrame predsa len není priestor na to ukázať rozcvičku alebo ako strugglujem medzi sériami a že aj ja som len človek, ktorý občas naozaj nerad ide do fitka, ale premohne sa a ide. Mám veľmi flexibilný tréningový program, ktorý pozostáva zo 4 silových dní a 1 kardia. Čím bude krajšie vonku, tým bude samozrejme toho kardia viac, pretože kto ma sleduje už dlhšie na Instagrame, vie, že milujem behať. Len moje telo to ako si nezvláda, keď je vonku minus, alebo hoci keď je pod 10 stupňov. Takže momentálne som iba gym rat. No hybrid girly, just a gym rat. Prvý deň v tréningovom týždni je leg day s fokusom na predné a zadné stehna. Samozrejme, že začíname dynamickou rozcvičkou, dynamickým stretchingom, aby sme trošku rozprúdili mobilitu. Wow, ja teraz znem ako náhodný generátor slov. Ako prvý cvik môjho leg dayu, či už je to predné stehna, zadné stehna alebo zadok, si dávam vždycky lítka, aj keď to akoby nerátam do takého celého tréningového programu, whatever. A je to len kvôli tomu, že moje lítka sú absolútne non-existent a keby to nedám na začiatok nejakého tréningu, tak to neurobím. Poznáš to, je to úplne to isté, keď si povieš, že dneska si dám brucho a kardio a you don't, you skip it. Moving on to the first exercise. Nemám rada drepy. Drepy nerobím. Chcela by som ich mať rada. Chcela by som mať naozaj že silný drep a furt sa bijem sama so sebou, že či ich začnem robiť, ale I just hate them. Like from the bottom of my heart, I hate them. Takže sme si dali leg press, pretože ten movement pattern je veľmi podobný. Akurát, že sme si nohy dali nižšie na platformu, aby ten fokus bol čisto na predných stehnách a nie na zadku alebo na zadných stehnách. Presunieme sa k ďalšiemu cviku a to sú stiff leg RDLs. Keďže si mohla na začiatku videa vidieť, že Fitin sa rozhodol, že práve ten deň budú všetky izolačné cviky na nohy pokazané, dala som si tu 5 sérií. Mám radšej stiff leg RDLs ako obyčajné RDLs, ak ide o zadné stehná a ak nejde o zadok. A ja milujem ten cvik. Ako keby som si mala vybrať najobľúbenejší cvik na nohy, sú to určite RDLs. Ak si ho ešte neskúšala a chceš, aby ti narastli zadné stehná, musíš ho vyskúšať a potom mi daj vedieť, či to bolo také super, ako som opísala, pretože ak nie, tak mi to ani nepíš. Next up máme 2 série 10 až 12 reps týrania. Kto vyskúšal deficit Bulgarian split squats na Smithke, vie, že tento cvik absolútne nie je vtipný, absolútne nikto ho nemôže mať rád. A ak ho niekto má rád, tak je to psychopat, sociopat, whatever pat. Ale je to úžasný cvik na maximalizovanie range of motion, ak chceš naozaj zacieliť predné stehná. Ale bear in mind, že je to cvik pre pokročilých. Ako môžeš vidieť, ja na tej Smithke nemám naložené nič. A takto to už vyzerá asi rok, lebo nedokážem progresovať tento cvik. Like for the love of my mother, I just cannot. Takže ak ho vyskúšaš a ak sa ti náhodou niečo stane, if your soul like leaves the body, do not come for me, okay? Za normálnych okolností by som si ako posledný cvik z tréningu, alebo posledné 2 cviky z tréningu dala predkopávanie a zakopávanie. Ale as I already said, that was not an option. Takže sme si dali sissy squats, pretože ten druh pohybu je celkom podobný ako pri predkopávaní. Krásne odizoluješ predné stehná. A úprimne, po tomto tréningu som bola taká, že prečo ich vlastne nerobím častejšie? Pumpa bola krásna. A ak nemám nič podstatné v živote dosiahnuť, tak nemám aspoň juicy pumps na konci svojich tréningov.
you know? Neviem, prečo si cítim príliš cool na reálny cooldown, ale dostala som takú crossfit, hybrid, girly náladu a dala som si 3 série wall balls. Dosť vyhania, kedy som už cítila, že mi idú umrieť ruky a nohy. A I was loving it. Neviem reálne, či to robím dobre, takže ak niekto robí crossfit, môže mi to kľudne napísať v komentári. Ak budeš na mňa zlý, rozplačem sa, ok? Vítam ťa pri druhom dni tohto full week of workouts a to je konkrétne push. Teraz skôr triceps, ramena plus brucho. Nehovorím, že skipujem prsia každý jeden týždeň, ako I like training chest, ale niečo bolo vo vzduchu tento deň a aj keď som si dala svoj obľúbený outfit, aj keď som mala vlasy on point, make-up on point, ja som vkročila do toho fitka a chcela ísť preč. Ale aj také dni musia byť a zostanem transparentná, že nie vždy som motivovaná byť vo fitku. Väčšinou, keď už dojdeš do toho fitka, tak si taká, že OK, dám to, pojem domov, najem sa, bude všetko. Ale jediné, čo som mala v hlave počas tohto tréningu, bolo, že I just wanna go home. Každopádne po rozcvičke a mobilite je prvý cvik, ak nemám spotera, že by som mohla trošku ego liftovať na shoulder pressy, pretože to je môj najsilnejší cvik. Mám taký pocit. Robím Z-press, ktorý, ako môžeš vidieť, o nič sa neopieráš, spoliehaš sa čisto len na silu svojho kóru a mám pocit, že toto je veľmi dobrý stabilizačný cvik, teda nemám pocit, reálne to je veľmi dobrý stabilizačný cvik. Takže ak máš problém s nejakou core work alebo možno ťa bolia ramená, vyskúšaj Z-pressy. Určite si nevieš naložiť toľko, koľko si naložíš s jednoručkami, ale not everything is about the weight you lift, you know? It's about how you lift the weight. V tejto ďalšej pasáži by som chcela, aby si sa nepozerala na moju formu. Neviem úprimne, čo som robila, lakte mi lietajú hore-dole, ale aj také sú dni, kedy aj ja robím debiliny vo fitku a nesústredujem sa na to, aby som cvičila správne. Next up máme 3 série lateral raises. Neviem, čo iné k tomu povedať, akože ak chceš juicy ramena, tak proste ich tam spamuj. Každý tréning. And I have to say that this angle is really flattering for my ass. Ako ďalší cvik máme skull crushers, čo je jeden z mojich najobľúbenejších cvikov na triceps. Konkrétne sme si dali ale iba len 2 série, ale iba len. Like, môžem sa naučiť niekedy hovoriť slovensky? Dali sme si iba 2 série, lebo som proste chcela ísť domov. Je to môj obľúbený cvik, lebo dúfam, že raz tá činka naozaj spadne na moju gebulu a crushes my skull and everything will be over. Ale inak som na tom v pohode mentálne. Ak chceš mať pekne urobené 3D ramena, nemôžeš zabudnúť na zadné delty, pretože tie sú taká čerešnička na torte. Krášlia ti aj celý výzor chrbta, ramien, takže do not forget your rear delt fly. Keďže som nemala pocit, že som tricepsy hitla dostatočne, som si potom ešte spamla zo pár tricepsových klikov. A za normálnych okolností by som si dala aj reálny tréning na brucho, ale ako som už povedala, I just wanted to go home a dala som si iba plank. A to bol push workout. Nasleduje glute day. Aká za najlepší deň. Neviem, čo sa mi stalo, ale asi to, že pred rokom som si uvedomila, že moje upper body je disproporčne veľké k môjmu lower body, teda bolo, lebo povedzme si na rovinu, mám absolútne juicy ass right now. Teda dúfam, že nie som delulu. Anyway, môžeš vidieť, že som to stragovala nájsť nejaký vhodný uhol, kam ťa položím, aby si z toho reálne niečo mala. Ale nevidíme ani techniku, vidíme akurát takto, že sa tvárim kyslo. Takže 5 sérií hip thrustov to start the day off. Ako ďalší cvik by boli normálne bulhárske, vieš, s hlavičkou, s jednoručkami, so všetkým. Chcela som ale vyskúšať jednu variáciu, ktorú som videla na Instagrame, že či to je naozaj také dobré na ten zadok, ako proste ľudia hovoria, že je. And it is. Ako predstav si, že máš rovnaký efekt, ako ti robia bulhárske, že pumpa je exkvizitná, ale nenarobíš sa pri tom tak. Ako občas chcem byť úplne monštrum, ktoré sa ide zodrať z kože vo fitku, a občas chcem byť gym princess, ktorá robí len izolačné cviky a má výsledky, no? Ale nie, teraz vážne. Ak máš náhodou problém so silou gripu, že vieš drepnúť viac, ako ti ruky udržia, skús robiť tie bulhárske na leg presse a uvidíš, či ti to vyhovuje. Čo by to bol za náborov glute workout, keby tam nespomneme trošku ramien. Ako ja si úprimne myslím, že ramená sú také glutes of the upper body. Je to reálne gulaté, máš 2 a žiadna iná podobnosť reálne není, ale
necháme to tam, že shoulders are the glutes of the upper body. Ďalší cvik sú RDLs s barbellom a budem úplne úprimná, absolútne sa mi ich nechcelo robiť. Cítila som sa slabá, cítila som, že chcem ísť domov zase. Neviem, prečo v tomto vlogu budem znieť ako úplný plačko, ktorý vlastne ani nerad chodí do fitka, ale aj také sú týždne. Takže som si dala len 2 série, jednu so 40, jednu so 60 a prešla na glute kickbacks, ktoré som kedysi zvykla nenávidieť. Cítila som sa ako úplný pozer and I love them now. Tam reálne nie je lepší pocit na svete, ako si len napumpovať riť nejakými 2 káblikmi, ktoré si pripneš na členky. A výsledok? Absolutely voluptuous ass. Juiciest cheeks on the planet. Posledný deň v týždni je back and bicep, ktorý začínam rovnako rozcvičkou ako predošlý upper body tréning, ale aj nejakými tými chin-ups do zlyhania. Možno si všimla, že každý jeden môj tréning začína jedným komplexným cvikom a potom už akoby rozdeľujeme tie jednotlivé časti danej svalovej partie, ktorú v ten deň cvičíme. A chrbát samozrejme nie je iný. Začíname barbell rows s nadhmatom, lebo s podhmatom mi nejako nešmakujú, ale to je samozrejme osobná preferencia. Ako ďalšie nasleduje stavba letiska, takže lat pulldowns. Ja som jeden čas úplne vynechávala latissimy z tréningu chrbta, pretože som mala pocit, že môj chrbát je extrémne široký, ale potom som si uvedomila, že ja od prírody nemám nejako extra úzky pás, takže jediné, čo mi ostáva, ak chcem byť snatched, je mať sakra široký chrbát. I mean, som s tým OK. Potom sme sa presunuli na seated row machine a vôbec sa mi nepáčilo. Nechám to len tam. Ako ďalší cvik na izolovanie latisimov bol single arm pulldowns. Tohto sme si dali 2 série do zlyhania alebo blízko zlyhania. Už si veľmi nepamätám, ale môžeš si inak ešte z tohto videa zobrať, že ja vždycky cvičím blízko, minimálne blízko zlyhania a väčšinu času do zlyhania. Cez zlyhanie, nie, už ani tak nie, jedine na tých hlídkach, ale vyšlo veľa štúdií, ktoré dokazujú, že blízko zlyhania ti úplne stačí cvičiť. Žiadny tréning vo Viedni by nebol kompletný bez toho, aby niekto vytiahol zbraň. Takže my sme ich rovno vytiahli 6. Na záver tréningu sme si dali hammer curls a wide curls, pretože rada kombinujem cviky, ktoré zacielia biceps minimálne z 2 uhlov, zvnútra a zvonku. Ak by to mal byť perfektný tréning na biceps, tak by som tam dala ešte nejaký čisto izolačný cvik ako preacher curl, ale my biceps were fried, honestly. What are we thinking? Dúfam, že sa ti video páčilo a nezabudni mi dať like, komentár, odber. Budem rada za akúkoľvek interakciu. Budem rada aj za dislike. Like we're down bad. Budem rada, keď mi v komentári zanecháš nejaké tipy, čo by si ešte chcela vidieť tu na YouTube. A vidíme sa pri budúcom videu.